Ahoj priatelia, prihováram sa vám znova za terapie Alexandra, volám sa Saša alebo Alexandra. Som masérka a terapeutka v Trenčíne a ak ste už videli nejaké moje videjko, tak pôsobím teda na Facebooku, na Instagrame a na YouTube a nájdete ma ako terapia Alexandra na Facebooku, ako všetko s malým terapie.alexandra na Instagrame, a keď chcete, tak ma môžete sledovať tu na YouTube alebo teda na tých ostatných sieťach a čítať alebo teda pozerať videjka na rôzne témy masérske, terapeutické a takú všeho chuť toho, kde vlastne hovorím o tom, kto som, kam smerujem a čo sa mi vlastne za posledné 3 roky deje, ako to vnímam, aké techniky sa ku mne dostali na to, aby som sa cítila lepšie vo svojom tele a aby som bola vlastne bližšie tej svojej vnútornej pravde a žila tú svoju vnútornú pravdu aj v tom reálnom živote. Takže dneska by som sa chcela venovať takej téme, ktorá si myslím, že je u veľa ľudí, rôznych koučov a mentorov na internete taká už dlhodobo aktuálna, a to je vstupovanie do vlastnej sily. Čo to pre mňa je a ako to vnímam, ako to prebieha alebo prebiehalo u mňa a tak ďalej. Takže približne pred 3 rokmi som sa ocitla na takom svojom emocionálnom i fyzickom dne a zistila som, že to, ako fungujem, už nezvládam a v podstate som sa začala zbierať z toho pomysleného nejakého dna. Viete, že to vlastne bolo obdobie ešte korony, kadečoho, ja som bola dlhšie na materskej, takže vlastne som prežívala rôzne také tie životné udalosti, ktoré ma proste doviedli tam, kde som mala byť v tej chvíli, na to, aby som sa stala tým, kým v skutočnosti som. A vstupovanie do tej vlastnej sily je podľa mňa práve o tom stať sa tým, kým v skutočnosti sme a žiť tú svoju pravdu, pretože vtedy idú veci fakt tak najľahšie, by som povedala. Ale tie skúšky vlastne, povedzme, že stále sú, len ide o to, aby sme vedeli ich lepšie vyhodnocovať, prekonávať a ono vlastne potom cyklicky sa niektoré tie pomyslené lekcie uzatvárajú a my už reagujeme inak a je nám lepšie. Čo je vlastne pointou toho byť vo vlastnej sile? Ja si myslím, že pointou toho je fakt byť tým, kým naozaj sme a dovoliť si to v tom reálnom živote. A ja som sa pred vyše 2 rokmi ocitla teda v takom štádiu, že som si vyslovene dala taký zámer, pretože všetko sa mi ako keby zrútilo, že Pane Bože, už ma pošli do toho môjho poslania, že ty vieš, kto som a aká som a čím vlastne ako keby disponujem aj pre seba, pre tú spoločnosť a ona teda, Boh vyslyšal, bolo to pomerne rýchle, ale vôbec poviem to tak, že ja som to nechala také otvorené, že ja som nevedela, že kam ma pošle. Ale cítim sa v tom teraz dobre, lebo ma poslala to správne miesto, ono sa to tak nejako asi uvoľnilo, alebo niečo v tom zmysle, že sa fakt vyčistila tá cesta a už povedali si tam tí hore, že OK, tak keď to myslí vážne, tak ideme na to. No a vlastne postupne som sa začala dostávať do tej vlastnej síly, pretože som si dovolila byť viac a viac tým, kým som.
akože bolo tam veľa skúšok a povedzme, že stále sú. A hlavne to je vždy o tom, že či verím tej svojej ceste sama sebe a Bohu a tomu, že idem tým správnym smerom. A ešte je podľa mňa dôležité brať veci tak, že nie sú veci vždy iba dobré a zlé, ale že všetko je nejaká skúsenosť, ktorá nám prináša proste to, čo v tej chvíli potrebujeme. No a byť vo vlastnej sile je podľa mňa byť pravdivý sám k sebe. Možno vlastne byť pravdivý k tomu svetu naokolo a môže sa to týkať rôznych tém vo vašom živote a ja keby som to teda tak sa zamerala hlavne na tú tému pracovnú, tak pre mňa to bol taký dosť veľký pozitívny zvrat, pretože som bola vždycky taký akýsi, neviem ako by som nazvala, že pomáhač, ale robila som povedzme, že som si teraz dovolila viac byť sama sebou a dovolila som si aj tú hojnosť v tom živote, že som našla to, na čo mám nejakú predispozíciu zhora. Verím v to, pretože ľudia sa vracajú a je ich stále viac a sú spokojní a vidím proste výsledky reálne, že fakt to má význam tá moja práca. Ale nie je to teda iba o tom povolaní, ale o tom celkovo, kým ste, nastavovaní si hraníc. A ja by som si dovolila povedať, že dosť mi pomohlo aj okrem iného teda, že som si prešla rôznymi regreskami, meditáciami, rôznymi programami na to, aby som sa pozbierala a som za to vďačná. Všetko to boli super skúsenosti a posledné, čo mi tak najviac pomohlo, boli teda afirmačné nahrávky. Dosť intenzívne som si tak pracovala sama na tom svojom podvedomí a všetko začínalo teda sebahodnotou, sebaláskou, potom v podstate na akékoľvek témy životné som si prepisovala to, čo som cítila, že mám vo vnútri rôzne pravdy prevzaté od detstva cez pubertu až po proste doteraz. A potom sa mi vlastne aj tá realita začala úplne inak skladať, si dovolím povedať. Takže že ak budete stať už čím viac budete v tej vlastnej sile, tak budete cítiť a vidieť v tej realite, že sa vám dejú iné veci a že sú to vlastne všetko také prínosy pre vás a budete stretať takých ľudí nových, ktorí vám na tej ceste nejakým spôsobom pomôžu a nebude to vždycky o tom, že by vám reálne podali pomocnú ruku, ale to stretnutie s tým človekom, že či to je už klient alebo nové priateľstva, tak sú pre vás obohacujúce v tomto smere a pomáhajú vám v konečnom dôsledku alebo vás smerujú určitým smerom k tomu, aby ste fakt mohli stať v tej vlastnej sile. A chcem iba povedať ešte k tomu to, že stať vo vlastnej sile neznamená to, že sílovo ísť do veci, ale práve, že tak intuitívne vypočuť to, že čo so mnou ladí, čo so mnou neladí, kto so mnou ladí, kto so mnou neladí a posúvať sa za tými svojimi snami a cieľmi, ktoré si tak intuitívne vytyčujem, že tuto by som sa cítila dobre, že toto by mi fakt pasovalo a potom sa vám dejú tie veci koľkokrát samé, že sa proste dejú. Neviem, že či toto video niekomu pomohlo. Dúfam, že áno. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa ma pýtajte. Ak to teda pomôže aspoň jednému človeku nejakým spôsobom ho to naštartovať v tom, že fakt v niečom váha alebo
nevie ako ďalej, tak som rada. Ak by ste chceli pomôcť tým prepisovaním podvedomia, tak ja by som sa rada venovala tým afirmáciám v budúcnosti, aj takto verejne viacej. Takže budem na tom pracovať a momentálne vám dokážem ponúknuť službu Access Barsu, kde sa prepisujú teda nejaké vnútorné presvedčenia vaše o tom, ktoré vás momentálne brzdia na to, aby ste mohli napredovať. Aby sa vám vlastne diali tie veci vo vašom živote, ktoré sú vo váš prospech. Čiže chcela by som akože fakt povedať o tom Access Barse. Momentálne mám s tým úplne úžasné skúsenosti, že vidím, že ľudia, ktorí sa mi aj zverili, že pred tým Access Barsom sme sa rozprávali, alebo niekedy počas toho, o tom, že akým spôsobom, kde majú problém o tej oblasti, tak vlastne som videla, že fakt za pár dní sa im v tom probléme niečo pohlo. Takže preto ho rada robím ten Access Bars. Vidím, že to ľuďom funguje a že sa im veci hýbu. Takže vstúpte do vlastnej síly, vyzývam vás. Nebude to ľahké, ale budete stretať tých správnych ľudí na svojej ceste, ktorí vás budú posúvať ďalej, ak sa fakt ale rozhodnete, že do toho idete. A držím vám palce, želám vám krásny deň a ďakujem za pozornosť a majte sa zatiaľ krásne, ahoj.